Dneska je 31.12. To znamená, že máme Silvestra a ideme si ho pozrieť odtiaľ z hora. Už na mňa svieti. Dneska sme traja. Na tomto objekte sme boli už minimálne 3 alebo 4 krát, takže ho veľmi dobre poznáme a bude to super výhľad na mesto, ak nepríde snehová búrka, pretože je dosť blízko a vidím ľudí na hrádzi. Dvoch máme už tuto hore, tam vzadu kráčajú ľudia. Zrovna som zo srandy hovoril, že fúha, čo ak zrovna sem niekto sa pôjde prejsť a bude pozorovať ohňostroj. A máme tu 3 ľudí. Paráda. Príjemné -3 stupne. Bez rukavíc. Som zvedavý, čo s tými ľuďmi, pretože oni prišli od mesta a tým pádom do mesta už naspäť nepôjdu. A my by sme potrebovali, aby išli naspäť do mesta. Lenže oni si prišli pozrieť výhľad a ďalej ku nám už tiež nepôjdu, pretože tu nemá kto ohňostroj strieľať. Budú čo najbližšie k mestu a keďže kráčali od mesta, tak ostanú stáť tam, kde sú, čož je asi 200 metrov od nás. Dúfame, že ich na plošinách tiež nebudú vidieť. A potom sa tam samozrejme potrebujem hore dostať aj ja, takže to bude ďalšia challenge. Tentokrát na Silvestra nemáme hmlu, aj sme sa tešili, že nebude hmla a konečne aj nasneží. Lenže ono možno kvôli tomu snehu nič nebude vidno. A to je presne to, čo nechceme, aby sa stalo. A tí ľudia idú sem. Teraz bude pekný záber na tých ľudí, lebo idú presne okolo. Dúfam, že to točí z vrchu. Určite to točí, 100%. Ja sa tu niekam schovám a dúfam, že sa zastavia presne pred našim objektom. Dobre, tí ľudia sú niekde tam. Objekt máme tam a predtým boli niekde tam. Asi sa aj budú chcieť vrátiť späť. Čiže ja by som ideálne teraz už mal začať liesť, aby ma nevideli. Takže sa zasa premiestním naspäť. Teraz by ma nemuseli vidieť, lebo sú tu kríky a tým pádom mám za sebou čierne pozadie, ale ja ich pekne vidím, lebo nemajú za sebou čierne pozadie. Takže čo sa stalo? Ja som si zabudol statívu na fotky a už je 23:45. A tí ľudia sú na tom moste. A pozerajú sa na mňa a mne svieti DJI-ko. Super. Paráda. No dobre. Počkaj, ja som z opačnej strany kus. A poda na mňa sviet. Sme hore. Máme tu hore dneska 2 úlohy. Alebo 3. Nezamrznúť tu. Spraviť pekné fotky a užiť si výhľad. Neviem, ktorá z tých úloh bude najťažšia, ale to veľmi rýchlo zistíme. Kov je dobre namrznutý, poriadna námraza. Máme 23:48 31. decembra. 12 minút. 12 minút a máme nový rok. Idem si nachystať statív a aj foťák. Vidím to tak, že ja idem fotiť túto dedinku, ja nejdem fotiť mesto. Mesto nie je vidno. Čauko. Nazdar. Sme tu. Máme tak 10 minút. Hej.